dvaja sérioví vrahovia. Jeden z nich unáša obete na verejných miestach a zatiahne ich do lesa. Čo ten druhý prípad? 8 obetí, prostitútky. S obeťami nikdy nemá žiadny fyzický kontakt a preto ho nebude ľahké nájsť. Viac informácií máme o vrahovi z Mill Creek, pretože pri svojich obetiach trávi čas pred vraždou aj po nej. Dve obete naraz, to urobil prvýkrát. Chce, aby sme vedeli, že sa hnevá. A že zmenil svoj postoj. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.